Čaute ľudia, vítam vás u dnešného nového videa. Dneska si zahráme hru nejakú Dumpling Race, alebo čo to je. No a toto bude asi prvé zostrihané video, budú nejaké efekty hadám a neviem čo. Takže ľudia, máte sa na čo tešiť. Tam je jaký semi. Ja to mám klikať. Ľudia, mám klikať tuto. Dobre, ľudia, asi to bude trochu dlhšie video dneska, lebo fakt chcem vyskúšať to strihanie a také blbosti, viete ľudia, veď ma pozrite. Ja som strašne taký nenapadný, hej, ale nie, srandu si robím ľudia. Čo to je? Ja vajíčko som mal otvoriť. Som mohol hento kúpiť za 100 vinov. Mám viny. Úplne. Hop. Woo! Počkaj, tu si dáme, že pec equibest. Train. Čo skáče ten? A čo mi jak typek skáče? A tu mám 60 plus 3 a to plus 16. Woo! Táto ma baví. No poď. Čo to je? 240 power? No to mám. Ďalej 2900 power potrebujem. Ukážeme teraz vyskúšať grandiť hento. No pome! Poď. Klikama. No poď, nie, no poď, klikama. Nejde mi to. Ľudia, boost. Aha. Nice. Koľko som zarobil? 15 viníkov. 14. Pohodka, ľudia. Hej! Ľudia, ozvem sa vám, keď budem mať väčšiu rýchlosť, lebo takto je to úplne nubacké. Ľudia, čaute! Dobré po dlhej dobe asi, v takých 5 minútach. Pokračujeme v tejto hre, takže ľudia, poďme na to. Už mám vrtulu v riti. Ľudkovia, no ideme ďalej teda. A to si naklikáme. Choď. No poď. 10, 25, ja neviem čo. Bože môj. Nie, už to skončí. Poď. Skoro. Nevadí, ľudia. Jak to skače? Dobrý. Ľudia, chápete, jak to skáče normálne? Jak ľudia, kúpil som si nového toho Dumply, alebo čo to je? Hop. Štartuj, poď. Ideme. Jaj! Ľudia, môžete počuť, že tu klikám o 106. Poď ešte jedenkrát. Potrebujem 100. Poď, klikame. Ale ľudia sú tam prví. Dobre. Si idem otvoriť, ľudia, ďalšie vajíčko. No. Ej, dobré. Koľko dáva? 64 krát, dobré. Sa mi páči. A to ide dobre, ľudia. Mne sa to teda páči už. Hraj.
Čo toto? No to ide dobre. Idem rýchlo zavodiť tam. Za 500 vinov si toho veľa kúpim. A budem mať iba 299 robuxov. To nič. Poď. Nie. Ja som formula. Jak sa dobiehajú čumte ľudia. No poď. Čo za dobrú vec tam padne? A 2x wings, to je good. Ukáž. 100 rýchlosti. Slabé. Uaj. Ľudia? Počkáme si 5 minút? Jo, ľudia, 5 minút. Že AFK Arena tam nejdem. To nejde! Do prdelky. Ľudia, inak dostal som poznámku fajnú. Dneska, že bil sa so spolužiakmi. Som ich tam fajne roztočil. No. A päť ľudia, dvaja iba ma kopli a zdrhli preč a jeden tam bol taký odvážlivec, kamo on išiel po mňa asi 8-krát bol na zemi. Mňa dali, že koľkokrát, 2-krát na zem, ale zase kamo som najväčší chalan z triedy, takže pohoda. Za mňa good celkom, keď ma dali na zem niekoľkokrát, to sa mi páči. Ľudia, ja naklikam 1 milión. Stíham. Poď, klikaj o 106. Jaj! Poď! Je rúžový, je červený, je oranžový, je duhový. Dobre, super. Poď. No tak asi nenaklikam 1 milión ľudí, už ma bolia palčeky. No poď. Poď, klikaj ľudia. Klikám o 106 a to nejde. Poď! A to už nestihám. Tých 800 ešte dám, ale... No tak ľudia nič. Nejde. A to stačí, keď držím. Oni si za mňa uťahujú. Rebirt. Nechcem. Rebirt. Kuret rebirt. Čo? Tu mám teraz takú krpatú splitku. No dobre. Tak ľudia, ozvem sa vám, keď budem mať väčšiu splitku zasa, hej? Inak ľudia, medzi tým, čo budem cvičiť, vám chcem niečo povedať. Som zabudol vám to povedať už na začiatku videa, ja som taký tupý. No, dobre ľudia, toto je prvá časť za 100 odoberateľov ľudia, bude mať 11 minút, no a druhú časť by som urobil nejakú inú hru, a ktorá bude mať 20 dačo minút ľudia. 20 dačo minút, ale neviem, či pôjde ľudia ten update kvôli tomu, lebo keďže to bude večer, ono mne nepôjde absolútne blbosť, proste, chápete ľudia. No daj equip best. Á, ľudia, to nejde. To je zalagované. Skúsime vypnúť autotrain. To nejde! Super. Ani skakať mi nejde, ľudia. Konečne. No. Vidíš to, konečne to ide.
Lebo ľudia, ideme si zatočiť. Poďme. Nice. Ukáž. Hopa. Uiii. To mi nepáči nejako. Dobre ľudia. Dobre, už sme na konci tohto videa, takže ak sa ti video páčilo, nezabudni like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau.